Ja mám pocit, že ste neboli nikdy lepšie na tom ako dnes, pokiaľ ide o poradie v Slaviku. Ako myslíš? Ako vnútorne? Vnútorne. No, ty sám si spomínal, že už dosť toho ste nevystali. Jasné, jasné. To som spomínal, to tak aj je, v podstate dlho sme dostali, v podstate sme 20 rokov na scéne a vždy, v podstate sme najnominovanejšia kapela v kategórii kapela, ale v podstate vždycky nás to nejak tak obišlo. Takže ja si myslím, že to je výborné zadozučinenie aj pre nás, že konečne po takom čase sme dostali tú sochu a že proste, že tí ľudia sa nám nejak tak zavďačili tým, že pretože na koncertoch to cítime a cítime to aj celkovo z toho, jak sa stretávame s fanúšikmi, či sa im hudba páči, takže ja si myslím, že ono to prišlo v pravý čas. Moje slaviky končia na poličke, mojej izbe, takže ešte tam je trošku miesta aj na tohto. Je to taká, že nový pocit, pretože ja si to veľmi vážim, to sú tie prvé pocity, čo človek nejak dostane do seba, takže neviem, či to je až také, že jak Karol God, ale to mám ešte asi. To by som sa musela asi ešte veľmi, veľmi snažiť. Myslím, že oni ma príčasť, ja začal iba 5. Nie je to jednoduché, samozrejme. Človek musí veľa pracovať, veľa hrať a byť spevákom je veľmi zložité, pretože kondička, hlas, koncerty, je to jedna namáhavá práca, aby stále v pohode. Usiatý, všetko dobre. Ale chcem povedať k tomu len toľko, že od nás o to, že štvrtýkrát Zlatý Slávik, som veľmi rád, že som nominovaný s ľuďmi, ktorí pre mňa veľa znamenajú hudobne, ako je Meky Šbírka. Veľmi sa teším z Richarda Millera, že sa vrátil a že aj získal toho Slávika, takže to je skvelý pocit. Ja sa teším hlavne kvôli našim fanúšikom, ktorí každý rok proste posielajú hlasy a je to vlastne, my sme sa vlastne týmto zavďačili im, že konečne vlastne oni dostali to ocenenie, lebo oni to strašne chceli, my takisto, tak teraz sa to konečne podarilo. Neberieme to jak nejaké strašidelné preteky, ako ceny sú vždy príjemné, ale Gladiátor to funguje 15 rokov, my proste už len to, že proste, že hráme, že fanúšikovia nás stále majú radi našu hudbu, tak to je pre nás najväčšie ocenenie a také zase veci, či sa udržíme v nejakej ankete, ale to zase nejako moc neriešim. To by som nehovoril, že to je viac ako Elan, nie. To určite nie, Elan je legenda, jedna velikánska legenda, ktorá tu bude mať, aj naše deti budú ešte si spievať pesničky Elánu. Tiež by si aj naše deti spievali aj naše pesničky, ako bolo by to veľmi pekné, ale to, že sme ich porazili, sme sa určite zapísali do histórie slovenskej pop music, čo nás strašne teší. Bol to pre nás velikánsky úspech, ktorý sme sa neskutočne tešili, ale ja si myslím, že tiež bol väčší problém. Je problém vyhrať to, ale väčší problém je to obhajiť to a obhajovať to každý rok zás a zás. Nie je to jednoduché furt to obhajovať. Ľudia si povedia, to je už v pohode. A vôbec nie je, stále je to nová výzva, stále je to niečo, čo je veľká česť a čo zavezuje. Nie, to je trošku inak, to treba brať. Je to oslava hudby, to je áno, ale celkovo štatút slovenského Slávika je inak postavený ako napríklad český. V Čechách môže jeden človek hlasovať maximálne 3-krát, když to tu je to urobené tak, že čím viacej zahlasuješ, tým máš väčšiu šancu vyhrať auto. Takže v podstate tu majú velikánsku šancu fankluby ovplyvňovať ten výsledok, čo si ja myslím, že nie je šťastné, pretože mnohí Slávici reálne nemajú taký dosah ako napríklad kapela AMT alebo ako kapela No Name, ktorá v trojke neboli. Takže, ale to je otázka na štatutárov Slávika, nie na mňa. Takže ja to rešpektujem, my sme to boli kvôli tomu, že mali možnosť zahrať z Činasky na. Tá pesnička dostala konečne to, čo mala mať, to znamená takúto prezentáciu. 16 týždňov v top 20 na Slovensku, v Čechách tiež, takže ako sme tu 10 rokov furt pri tom pultíku, ďakujeme za ceny, takže treba dopreť aj iným. Ja si myslím, že to bol dobrý program, dobre spravený. Jediné, čo mi tam vadilo, že tam nehral Gladiátor, to ináč to bolo celé dobre. Na vkus trošku dlhý, ale dobre spravený, dobre. Bavili sme sa, dobrá hudba. No ja si myslím, že celkovo všetky tie dokrutky boli spravené veľmi vtipne a sme sa veľmi pobavili práve na týchto dokrutkách. A mi sa najviac páčili dokrutky s tou malou. To bolo výborné, ja som sa veľmi k tomu potešil a zasmial. A musím naozaj pochváliť proste produkciu, že to takto vymyslel, lebo bola to dobrá recesia, dobrá sranda.
niečo rockové, tak som hľadala, rozmýšľala som nad pesničkou od Europe, Final Countdown, ale nakoniec teda zvíťazila Guns N' Roses, moja obľúbená pesnička Sweet Child O' Mine, takže preto. Tento bol obzvlášť plodný, alebo plodný hlavne aj kvôli bulváru a podobným veciam, takže bolo strašne veľa vecí, s ktorými sme nesúhlasili a ktoré boli polopravdy až vymysly, ale ja si myslím, že to obstali a vďaka našim fanúšikom, ktoré ako dali nám silu ísť ďalej a dali nám zmysel tomu, čo robíme, že naozaj to stojí za to a dali nám takúto, ja som povedal, takú vstupenku alebo teda taký preukaz, že áno, robte to aj ďalej a pokiaľ to budete robiť dobre a svedomito, tak vás budeme podporovať. Takže ešte raz ďakujeme. My máme nový album, ktorý vyšiel asi pred mesiacom, Hlavom aj hore, a máme tam jednu pesničku, ktorú sa tam spieva Dara Rollins. Tá pesnička sa volá Perfektný svet. Takže možno budúci rok bude z tejto skladby možno aj single, uvidíme. To bolo výborné a práve to je to, čo by som rád preniesol teraz na Slovensko, pretože to turné bolo o inom v tom zmysle, že sme navštívili viacej miest, že to je také to akustické turné v divadlách a v takých kultivovaných, tam sú aj šatne, viete, to nie je ako hale, kde zmrznete niekde vzadu. A vedie ma to k jednej úvahe, že či by nebolo dobré takéto turné urobiť na Slovensku, že by som sa dostal do viacerých miest. Ja viem, že managing mi povie, že to je namáhavé a že to je veľa cestovania a tak ďalej, ale vzhľadom na to, že ja neplánujem v budúcom roku točiť nový album, tak by sme mohli mať na to energiu aj čas a že by som si znovu raz prešiel celé Slovensko, že nie iba 10 miest, ale tak postupne. Zuzka ma oslovila už v lete. Práve tá pesnička sa mi veľmi hodila k nemu, teda ja som si povedala, že bolo by to s ním asi najlepšie, pretože má taký chráplavejší hlas a tá pesnička by si to tak trošku vyžadovala, tak preto Peter. Vtedy sa to nepodarilo, ona uzatvárala platňu, lebo to mala byť vlastne na ten dvojalbum jej. Takže sme si povedali, že počkáme na jar a bude to moja pesnička z mojho dvojalbumu. Teraz vlastne nadhodila tému znova, že či bude. Čiže ktorá to bude, to uvidíte sami. Tak my si ešte necháme nejaký čas a potom uvidíme. Čiže, tak. Nebude to lávcom, nechajte sa prekvapiť. Na budúci rok prekvapíme novým radovým albumom po vyše dvoch rokoch a dúfam, že keď pominie kríza a všetky veci okolo toho, tak pripravíme, ak budú aj partneri, pripravíme na jeseň 2010 našu regulérnu šnúru, ale ešte bližšie nevieme nič, čo ako s akým hosťom. Ja neviem, naozaj neviem, no. Ako už to asi nebude žiadne teraz spojenie s nejakým ansáblom alebo s niečím ako netradične hudobným, ale už to bude normálne poctivá šnúra naša. Teraz sa idem akurát od nového roku zavrieť do skúšobne a idem poctivo makať na tom. Na jar, ak sa neviem, to vyšlo, tak uvidíme, ako sa nám bude dariť, ale ja si myslím, že sme po tých 2,5 roku dosť nabití novými nápadami. Nápadmi a verím, že sa nám podarí spraviť dobrý album. No na turné budeme brať určite nejakú predskupinu, ako nevieme akú predskupinu, ale budeme brať určite niekoho. Nebavili sme sa ešte o tom, máme nejaké nápady, ako spraviť, aby sme dokázali čo najväčší počet mladých nejakých kapiel zobrať so sebou na tú šnúru a nejak technicky to vymyslieť. Ako tam vždy najväčší problém technicky to nejak vymyslieť. Ale máme nejaké nápady, no uvidíme, všetko závisí od financií, ktoré sa nám podaria zohnať na tú šnúru, pretože šnúra, pokiaľ by nešla v dnešnej dobe, pokiaľ by nebola sponzorovaná, tak by bola ďaleko v strate a ja si myslím, že do stratovej šnúry nechce ísť nikto. Nechodil som nejak veľa, ja som bol na takom, ktorý bol vidieť, Rock for People bol festival, ale inak veľa som ich nerobil, vždy ich robím iba pár, a vždy iba pár na Slovensku a iba pár v Českej republike, takže, pretože v lete istý čas vypadnem s rodinkou, pretože rodinke to nemôžem urobiť, že budem celé leto hrať, lebo to už by asi nebolo presne ono. Určite áno, ako každý rok, my sme koncertná kapela a na koncerte to máme veľmi radi, takže
určite neobídeme letné festivály. Áno, áno, ako každý rok by sme chceli hrať čo najviac slovenských festivalov. Dúfam, že nás pozvú aj na také, na ktorých sme ešte nehrali. No my sme strašne radi, že v podstate máme už takmer plné leto. Už teraz máme termíny zabukované na leto. Už je veľký problém nájsť tam nejaký voľný termín. My tam ešte máme totižto pár nejakých termínov nechaných kvôli Čechám. Lebo nás sa teraz ako dosť rozbieha Morava a Čechy. Ako Morava už veľmi slušne, Čechy pomaličky postupne. Ja si myslím, že minulý rok sme mali dosť úspechy na českých festivaloch. Tak uvidíme, no, uvidíme tento rok. No ale na Slovensku budeme určite na tých najväčších festivaloch. Takmer na všetkých budeme. No my ročne hráme dosť veľa benefičných akcií, dokonca ponúk je toľko, že musíme naozaj musíme odmietať, pretože nestíhame to žiadnym spôsobom nejak spraviť, ale snažíme sa riešiť benefičné akcie, nie len tie medializované, ale hlavne sa snažíme riešiť benefičné akcie tak, aby možno, že o tom nikto nevedel. Aby o tom vedeli len tí ľudia, pre ktorých sú tie benefičné akcie určené. My si nechceme na základe benefičných akcií robiť nejaké meno a tváriť sa, aký sme veľmi ja neviem, sociálne cítenie a tak ďalej. My radšej nikto o tom nikto nevie a spravili sme zo pár vecí, teda veľa vecí spravili, o ktorých nikto nevie a budem radi, pokiaľ sa nikto nedozvie a my máme z toho dobrý pocit a ľudia majú z toho dobrý pocit, tí, pre ktorých boli tie veci určené. Slovenská hudobná scéna je už dávno, roky, rokúce, 10 ročia založená na dobrom texte a na hudbe okolo toho. Nedá sa porovnať s Anglickou, napríklad, kde je to možno opačne, kde tá hudba viacej vyniká. To som pochopil aj ja a treba to chápať tak, že taký je ten kolorit tej slovenskej populárnej hudby. Všetko to vychádza z ľudovej hudby. Ja mám rád veľa spevákov, pre mňa som zistil, že už nie je dôležité kto ako vysoko spieva a kto aký odkaz podá tým spevom. A v tomto je napríklad Richard Miller úplne zázračný. To je človek, s ktorým som robil už pred 10 rokmi. Potom sme mali taký pereriu a teraz asi pred rokom sa zase z nejakých ani nie celkom mne pochopiteľných súvislostí vrátil nazad a v podstate postavil ma na nohy. A mne sa to ešte tak intenzívne nikdy v živote nestalo zo strany inej osoby. Ja som vždycky musel to vždycky nejakým spôsobom prežvíkať sám a dostať sa na tie nohy znovu a sám bez pomoci kohokoľvek. A teraz som naozaj tú intenzívnu pomoc mal aj v ňom, aj v tej Vande. Občas som zahral na Mikuláša, ale nerobil som nikdy Mikuláša. Ale se ma vystrašili, lebo Mikuláš znamená, že potom budú Vianoce a ja nemám ešte ani jeden dárček. A to chceme viete, kde budete tráviť Vianoce? Vianoce doma s rodinou. Tesne pred Vianocami budeme v Londýne u strýka. A chcel by som ísť na koncert Paul McCartneyho, ktorý má v Londýne koncert 22. Tam som bol tak nejak pozvaný, dúfam, že mi zohnali lístky, tak dúfam, že toto klapne. Potom ideme na Vianoce domov. A ideme do Tatier na Silvestra. Áno, takže budeme v Tatrách celou rodinkou, takže to sa už teším, lebo to už bude oddych, to bude super.